Nech sa páči. Znova. Ahojte. Dnes si urobíme ukážku na... Lečky, ako vždy. Čiže, to Batman. Díkajte. Takže... Skúsim to len pre vás, aby ste mali kvalitnejší zvuk mojho úžasného, krásneho hlasu. Robím si srandu. Oblepujú to v tom Tajsku, jak blázi či Tajvane. Ale ja sa nečudujem. Vložíme si baterky. Mám svoje ukazovátko, hriedel zo Slasha. No a poďme. Čiže máme tu klasický 21. Mám na to predsa toto. Čiže je tu 21. Dobre. Povedali sme si niečo. Vylagroval som ho. Podvozok TRX 4. Ešte raz. Svinia komár. Dobre. Nechaj to tam. Ahojte, úpeď u mňa. Pozri, je tam zahaknutý kardan. Dobre. Poď. Nevidím. Poď, poď. Branko šoféruje, pozor. Jaký je to motor? Jednosmerný. Titan. Jednosmerného Titanu. Je to... Tak, to je problém, že aký chcete, aby som vám urobil. Ahojte všetci, pozdravujem zopäť Však vieš, jak to vám ide, no hej. Zdravená prvná to. Ahojte všetci, vítajte opäť u mňa v garáži, som rád, že ma opäť sledujete a dnes si predstavíme nové auto, takže som... Ahojte, vítajte všetci opäť u mňa v garáži, som rád, že ma opäť sledujete. Dnes si spravíme unboxing RGT... Kokos... Suzuki Swift! No dobre, nie Suzuki... Ježi, jak sa to volá Suzuki? To nevidím nikde. Není to napísané, ale jak sa to volá, však to vidíš. Jimny, Suzuki Jimny. Dobre. Rock Crawler. Cruiser, ty vole. Ja som pekne hodil. Pekne si hodil. Viete, akej farby je? A veď tu je. A blue. Ideme ešte raz. No. Poďme na... Musím si zobrať okuliare, lebo naozaj už nevidím. Raz a raz na skúška. No, pusti. Máme baterka. Malo vína sa. No. Petku, on sa to ešte nerobil. Nie, ne, startovne. Začíname. Počkaj, ešte. Máš? Ide o to, že sem teraz hodí tú krabicu, áno? Jo. Dobre, tak poďme. Tak sa priblíž a poď k tým autám. A teraz sa pozrite, aký rozdiel mi je medzi RGT a RGT. Ale uvedomte si to, že pri mierke 1.10 tie na autá naozaj ešte. Ahojte, je asi 3:15. Ahojte. X
páči, Traxxas Disruptor. Toto tu musíme rehať. To dáme nakoniec. Raz, dva. Skúška. Začím. No, zasunul som si prima. No ty musíš prebehnúť a hodiť mi loď, ne? Ja, že sama poletí. Tak bolo vidieť Traxxas trošku. Ideme, hej? Ty kokos, už to nevrzga, fakt. Ja debil, ty vole, z pomocnej školy. Zde, jak to budeš chytať. Ej, pranka. Dobre, poviem. Brucho donútra. Som tu s Brankom, ako som bol spomínal. To je pekné, mne sa to ľúbi tak knižne. Nech sa páči, Traxxas Disruptor. Disruptor. Poďeš. Zapletol jazyk. Priznám sa, ja som ho videl iba tak narýchlo. Lusky? No to lusky. Ja som, vieš, jak som luskol, tak mňa sa tam dostala. Miky na môžu. Zotiaľ to má. Je červená, zle. Jak rýk na šerbel. Niečo to je zle, prepač. To je rozmazané všetko. Ty obi... Do keľu. Stabil... Ježiš... To potajstvím. Je tu... Na to mám toto. Je tu hliníkový... Poď ešte. Môžem ísť? Ešte raz. Ideme. 3... 4... Juj, aký príjemný písklavý zvuk. To je normálne, že trolejbus. Mi daj. Vieš, poď asi odtiaľto. Dobre. Á, dobre. Môže? Ja som nenatáčal. Nie problém. To predné servo treba zaťažiť. Tu je. Skoro som nechytil. Ideme na to. Zle som úzko. Na troch kolesách sa neoplatí jazdiť.